Počkaj. Pondelek. 6 hodín. Egis dojde pri Tesco. Ideme pre neho, takže uvidíme, čo z toho bude dnes. Idem sa otočiť, hej. Plné auto. Sú tam traja vyduchcení typci. Čo tie trbe veľký, keď... Čau, čau. Tak poď za mnou. Za tebou. Dobre, pohoda? No jasne, pohoda. Počkaj, starý to bral v pohode, došiel taký mladý, že to je naša garáž, tam zateká voda, tú škodu komu zaplatí.